Zdravím vás, priatelia, vítajte na mojom kanále Obytová akumulizácia. Nachádzame sa v Božinove. Už sú nejaké strednej etape poplatky odkladnú v tejto domácnosti. V dnešnom videu samozrejme, že urobím takisto nejaké krátke poradenstvo. Toto video bude určite poučné ako pre majstrov, tak aj pre kúteľov a našich kolegov začiatočníkov, ktorí začínajú s poplatkovou obkladovať dlážbu. Ale predtým, ako ukážem vám domácnosť, začnem nejaké poradenstvo, chcel by som odporúčiť spoločnosť Comsit, ktorá sídli v Bratislave na Pochorskej 12. V tej spoločnosti nájdete, čo sa týka obkladačov, stavbárov, všeho druhu, veľa pomocie, kotúčov, vykružovákov a tak ďalej, Nie je zase za polovičné ceny, ale určite nejakých 30-40% lacnejšie veci, čo sa týka vykružovákov a tak ďalej, Dnes takisto urobím video a ukážem, čo som dostal, aké vzorky a čo viete si nakúpiť, respektíve aj porovnať si ceny. Ideme na poradenstva. Nech sa páči, priateľe. Čiže, čo sa týka mývarných systémov. Príklad. Pokým máte obklady založené a chcete na druhý deň pokračovať s obkladmi hore, potrebujete založiť a už keď podťahnete lepidlom, tak už chcete dať livering systém, tak stane sa to, že už keď ho dáte, alebo deň predtým ho dáte, tak on sa vám bude zatlačiť dnu, alebo je trošku nadvihnutý a tak ďalej. Čo znamená, že potom ho musíte zase vyškrabať, alebo použiť multirezačku, urobiť novú drážku a ďalej ho zafixovať. Ja by som toto nemusel všetko robiť na druhý deň a ušetril som si čas. Ja si vždycky ho takto zafixujem na jeden, dva zuby a on mi takto ostane do rana. Vždycky nezabudáme, vždycky ho treba trošku zatlačiť dnu, aby nebol trošku nadvihnutý, aby on to perfektne sedelo. V podstate v dnešnom videu vám chcem vysvetliť, čo sa týka týchto osadenia týchto odtokov, ako robím ja, lebo vo viacerých prípadoch majstri mi dajú za pravdu, že vždycky, keď vodári osadia tieto odtoky, tak vždycky zo zadnej strany oni sa dorezovajú 2-3 cm. Ako ich urobiť takto? Zároveň, aby vám to všetko sedelo krásne. V dnešnom videu sa vám to pokúsim vysvetliť a nič na tomto videu nie je. Čiže, priorita. V každej jednej kúpeľke, ako máte stenu, vždy, čo potrebujete, nájsť si tú správnu nulu. Ako tú nulu nájsť? Od čoho sa budete odvíjať? Priložite si vodováhu, príklad, nemusíš. Priložite si vodováhu, dáte ju do stredu, na podláhu a už vidíte, ako vám letí táto stena. Hej. Jednu stranu urobíte čiarku. Jak máte ju za rovno? V druhú stranu urobíte si čiarku. Ako ju máte za rovno. Už keď máte naznačenú jednu stranu, druhú stranu, potrebujeme nájsť, už máme vyvedené nuly, čo sa týka našej steny. Rovnosti našej steny. Či nám letí dnu, či nám letí von. Ďalšia vec. Nezabudáme a správne postupujeme. Rátame hrúbku obkladu, a potom už je na každom jednom individuálnom majstrovi. Či on používa 10 hrebeň, 12 hrebeň, od toho, koľko potrebuje materiálu naložiť, alebo ide 14 hrebeňom. Od toho vždycky rátate polovicu. Desina, tak pracovnú potom máte, že už keď obkladačku zatlačíte na desinu, máte 5 mm. Čiže rátame. Príklad. 10 alebo 12, ideme z 10, aby sa lepšie rátalo nám. 10 plus hrúbka obkladu. Máme 1,5 cm.
a rezervný vždycky beriete polovičku z tých 5,5 cm, hej, z toho hrebenia. Aby ste, že keď dáte lepidlo, urobíte si trošku viac takýchto menších butiček, aby ste mali pracovnú plochu, že už ak máte stenu, máte pracovnú plochu s tou obkladačkou na tej stene pracovať. Už keď ste odratali nula od steny, hrúbka obkladu, hrúbka pracovná lepidla, plus k tej nule, ako ste, čo ste boli naši na stene, príklad 1,8 cm, alebo dajme tomu, dajte si, že 5 mm k tým 1,5 cm, máme 2 cm, čiže od tejto nuly, ako ste vyvedli na stene, jedna čara 2 cm, druhá čara 2 cm. A urobíte si takúto štartovaciu líniu. Napríklad, ako je táto línia? Neviem, či je to vidieť. Je to moja štartovacia línia. Napríklad, pozrite sa. Od štartovacie línie mám 44 cm. 44 cm. Táto línia štartovacia. Každý jeden profi majster, on ju používa. Ale po niektorí majstri povedia, že ja to nepotrebujem, ja si to idem od oka a on si rovnú stenu, tam 3-4 metre a on ide od oka. Lenže potom už keď idete od oka a nemáte tú štartovaciu líniu, tak vám tá stena môže ísť na krivo. A potom musíte stráviť nejaký ten čas, aby ste vyrovnali túto stenu. Pokým idete na štartovaciu líniu, na takúto líniu, vyzerá stena vám takto. Pozrite sa. Hop, pozrite sa. Vidíte? Prečo ja dávam tú vodovalu na okraj? Lebo je lepšie vidieť na nedostatky obkladu. Vidíte? Ale všetko krásne mi sedí. Majster, ktorý vám povie, že táto štartovacia línia není podstatná, není to treba, je to hlúposť, potom je to aj takýto majster. Dobre. Už keď máme 0 od steny plus pracovný materiál obkladu, hrúbka obkladu a pracovný materiál lepidla, čo nám pôjde, to sme 2 cm. Ďalšia vec, už máme sifón. Lenže, pokým vám pán vodár povie, vidíte osadať sifón, ale je ten sifón, či už je osadený, dajme tomu, ale sprcha ešte nie je zabetonovaná. A vodár vám ju osadil tak, že máte ju nejakých 3-4 cm do kraja. Najlepšie ten sifón celý rozoberte a hľadajte si nulu. Čo znamená, že tých 2 cm, ako my máme, 2 cm, my ideme od tohto okraju. Hej, od tohto okraju my ideme 2 cm. Čo znamená? Dáme minus 2 cm. Ako môžete vidieť? Hej, minus 2 cm. Urobíme si líniu. Ako môžete vidieť, krásna, rovná línia. Tú líniu urežete karbobruskou a už keď ju máte urezanú, tak idete úplne tesne na doraz ku tej stene. Úplne ju pritlačiť ku tej stene. A už potom začínate. Táto línia už keď je urezaná. Od tejto línie ide nám lepidlo pracovné a šírka obkladu. A potom vám to bude všetko vyzerať takto krásne. Takto úplne krásne rovnočko. Výhoda v takomto prípade, lebo ako ja vždycky hovorím, majstri urobia a každý sa začne vyhovorať na to, však tú kanalizáciu robil vodár a tak ďalej. Lepšie ju prerobte, pokým je táto možnosť, pokým toto ešte nie je zabetonované. Ušetrí vám to čas,
A podľa mňa je to stokrát lepšie vyzerá, ako by ste mali robiť okraje, dorezy, dookola okraje, spadovať to na každú jednu stranu, zo zadu nejaké 2-3 cm. Podľa mňa je to tisíckrát lepšie. Až nie, tak mi napíšte v komentároch. Dobre teda, priateľe, ukážem vám svoju prácu. A ideme takto, poďme. Sedí? Sedí. Sedí? Sedí. Sedí? Sedí. Úplne na parádu. Pozrite sa, priateľe. A ešte chcem iba len vkrátce vysvetliť, že keď máte tie štartovacie linie, priateľe, niekto povie, že je to hlúposť. Je to veľmi dôležitá vec pri pokladke dlažby. Je to veľmi dôležitá vec. Ešte aj tuto. Jednoducho, všetky steny sú krásne vovodované. Dobre, pôjdem aj dookola. A ďalšia vec, čo som sa najviac vytrapil, lebo ani steny v tejto kúpeľke nie sú v pravom rohu. Ale pozrite sa, ako som ich obložil. Pozrite sa. Jednoducho všetko krásne sedí. Aj tu. A, to nejde. Takto. Všetko krásne sedí. Takže tak, priateľia. Dnes samozrejme, že ešte chcem urobiť krátke videjko. Počkajte si nejaké tie pár dní, vždycky sa snažím v sobotu vyložiť nové videjko a chcem vám ukázať v spoločnosti Komsit, ktorá sídli v Bratislave na Puchovskej 12. Viete si nájsť fakt, že vynikajúce pomôcky a respektíve povedzme po niektoré aj za polovičné ceny. Dokonca, keď zoberiete aj takúto vodováhu, že Horizont, ktorý ja používam, ja som jeho miloval, 29 rokov sa venujem pokladke obkladu a dlažbe, som zvyknutý na Horizontku, tak som fandím iba na Horizontke za tie roky, ale nájdete tam vodováhy od Milwaukee, čož fakt, že konkuruje Hilti, aj Metabo, jedný z najvyšších úrovní profi materiálu. Teraz tam majú akciu, že kúpite 5 druhov vodovách od Milwaukee, nebudete to uveriť. Za 50 eur vykružovaky do stien, hej, za 4 eur. Po niektoré vykružovaky, dajme tomu 6, 8, 10, hýbu sa od Stanley 12, 14 eur a tak ďalej. Tam ich viete zakúpiť do 5 eur. A to dneska vám ešte urobím video, vám ukážem, že aj cenníky a tak ďalej. A vy ste sa v tom presvedčili, že mám pravdu. Takže tak, priateľia. Keď vás ešte môžem poprosiť jednu jedinú vec. Takú maličkosť pre vás.
Vzdielavajte toto video. Pre vás to znamená iba len jeden klik vzdielavať na svojej stránke, aby to videli čo najviac ľudí. Odo mňa máte od pána Zachára maximálne ďakujem. Maximálne ďakujem. Takže vkrátce ešte raz, priatelia, pridávajte sa na môj kanál. Moje práce, ako vždycky hovorím a spomínam, viete nájsť ako na YouTube, na Facebooku, alebo na Instagrame, na mojich kanáloch, ktoré sa rovnako volajú Obklad a Finalizácia. A ešte raz za vzdelávanie vám veľmi pekne ďakujem. Takže dúfam, že máte krásny deň. Všetko najlepšie vám prajem od pána Zachára. Dovidenia.